No ľudia, no to tam prosí veľmi extrémny veľký dosť tam je, kámo. A boli tam krupy. Pozrite to. Boli tam aj krupy, kámo. No dúfam, že... Počkaj, Alex, ukáž sa. Počkaj, Alex, ukáž sa. Ukáž oko. Počkaj, oko, počkaj. Počkaj. Výborne. Ty vole. Prší nehodá. Už prestáva pršať, to je okej. No už prestáva pršať, už teda okej. Ale znestoj na dverách, lebo budú chodiť ľudia a... Kam on stále leje. Ale počuli ste to? No, zase sa rozpadá. Ale drž, pozri sa, aké sú. Potom, počkaj. Give me that. Končíš dej kopiu? Nejdem tam vonku. Ok, toto som si kúpil, narokované, vidíš? Aj to čo, to skáde máš? Čo to je? Zo Supercell Store. Ja nehrajem Brawl Stars. Okejko, máš Supercell ID? To máš smolu. Musím sa prihlásiť na Supercell ID. Jak sa máš prihlásiť? To vieš, že robíš ty. Že ty nehráš. Ale však podaj. Že som tu. Peťo, choď po laptu, hej? Choď po laptu. Tretí. Kamo? To je moja? Ja mám ísť? Choď. Dúfa, dal som ti. Pomaly. 3, 2, 1, 0, nerýchlo. Nechceš ísť do mňa? Ja? Ja bývam tu oproti. Ale aj ja? Aj mne? Čakaj. Môžu ísť dvaja? To neviem, to asi nedá. No tak ja nechcem ísť s Peťuškom, lebo mi potom on ide. Aj ja chcem ísť. Ako sa voláš? Kde? Ako sa voláš? Kde? Teba. Max. Kde bývaš? Ten zavolá máme. Čo môžem zvať? Kámo, skončí video, dobre? Tak čau. Pa.